Bol piatok 13. Číslo 13 je v mnohých krajinách považované za nešťastné, prinášajúce smolu. To je dôvod, prečo tento úvod točíme v sobotu 14. I keď môžem vás ubezpečiť, že napriek predsudkom včerajšie otvorenie prebehlo bez komplikácií. 30. narodeniny Festivalu Divadelné dni pod Slovenskou bránou Memoriál bratov Držíkovcov môžu divoko oslavovať. Všetko najlepšie! Kto ste, čo ste, odkiaľ ste a čo to malo znamenať? My sme Mestské divadlo z Levíc. Náš súbor sa volá Divožienky. A čo to malo znamenať, to sa pýtame aj my same seba. Divožienky, ktorá z vás je najdivokejšia? Takto! Podľa mňa to je Maťa, pretože jej meno je vlastne Martina Gafríková. Ja som taká freaky. Včera ani v tej kuchyni, ani nikde inde. Áno. A čo tedy v tej obývačke? Si mi tam voľačok predila a potom som sa dozvedela si... Chceli by ste niečo odkázať festivalu k 30. narodeninám? Prečo som nedostala ešte SMS-ku? Happy birthday to you. Ešte, Happy birthday to you. Happy birthday, dear president. Happy birthday to you. Ďakujem. Aký bol váš prvý festival a aký je po 30 rokoch? Prvý festival, tuto bol 1994 a to som tu len moderovala, to som tu nehrala. Môj prvý festival bol v roku 1992. A to som tu hral. A aký je po 30 rokoch? Po 30 rokoch je podľa mňa, teraz pre mňa intenzívnejší, pretože hrám. Som tu vlastne skoro celý čas, ktorý som naozaj teda bola len tak, ako prišla som, odmoderovala som, odišla som. Ale teraz som tu tak celkom intenzívne a zaujímavé je to teraz po tých 30 rokoch aj tým, že sa stretávam znovu s niektorými ľuďmi, s ktorými som sa už dávno napríklad nevidela. Jaj, no. Dobrú noc. 7 hodín, no. Čo by sme robili o 7, však ideme spať. Pre mňa je rovnako intenzívny. Máte k číslu 30 nejaké predsudky? 30-ky vôbec nie, kiež by som mala 30, to by bolo krásne. Ja tiež nie, lebo ja okrem iného hram aj hokej, ja som brankár, takže číslo 30 mi je veľmi sympatické, pretože ho mám aj na drese. Chceli by ste niečo odkázať festivalu k 30. narodeninám? A minimálne ďalšiu 30-ku ešte, nech má štedrých sponzorov, bez peniažkov sa to robiť nedá, to je pravda. Nech má stále takých istých zanietených organizátorov, ako má, aby mal stále skvelé inscenácie, ktoré sú vždy inšpiratívne. Čo ešte také by som zaželala? A nech som tu aj ja ešte o 30 rokov tiež. To taktiež, ale ja by som zaželal festivalu, aby vznikli ďalšie a ďalšie také skvelé manželstvá, ako máme my, pretože naše manželstvo, my sme sa zoznámili práve na tomto festivale v roku 99. To už je koľko rokov? Veľa. Dobre. A ja chcem len poukázať na to, že ja som si ju vybral práve preto, že ma fascinovali jej krivé zuby. Ona to hovorila ako handicap, ale mne sa to strašne páčilo. Keby bol váš vzťah alkohol, aký by to bol? Prosecco. Bielý strik. Nesmie vyšumieť. Ale ani bielý strik nevie vyšumieť, ale no tak na začiatku to bolo bielý strik taký, že 3 deci a teraz tak obrátený strik.
Prečo ste si vybrali práve text od Denisa Kellyho? Chceli sme si pôvodne vybrať text od Kelly Family, ale potom sme zhodnotili, že Dennis Kelly je lepšia voľba. Toto je 30. ročník a vy ste tu prvýkrát. Ako sa vám to tu pozdáva? No povedz ty, herečka. Tak určite je to nová skúsenosť a ja som za každú novú skúsenosť rada, aj takúto festivalovú, spoznať nových ľudí, nové možnosti. Kamarát, ako sa voláš? Poď sem a daj si s nami zo pár mravcov. Ak si taký šimpas, napríklad poraní ruku. Chceli by ste niečo odkázať festivalu k 30. narodeninám? No minimálne ešte 30 ďalších dní v roku, kedy by tento festival mohol byť tu uskutočnený v Tomačoch, lebo je to veľmi príjemná atmosféra. My sme tu teda prvý rok a veľmi pekne ďakujeme, že sme tu aj s týmto monštrom balónovým. A veľmi si to tu užívame a ja si myslím, že ešte 30 ďalších dní v roku, v každom jednom roku, a nie len v roku 2030, by bodla. Súhlasím. Všetko najlepšie! Všetko najlepšie. Ďakujeme.